Takže zase vás zdravím, kamaráti všetkých. Dneska je to posledný krát, čo hádžeme kačku a budeme prechádzať na zajaca. Takže zase Kristián pôjde zahodiť kačku. My budeme niekde úplne inde, nebudeme vidieť. A teraz to hodí na krátko, čiže len nejakých 30 krokov. Povie nám, že kde zhruba a Amír to bude musieť nájsť. Takže poďme na to. Takže kamaráti, ako vidíte, vybral som miesto, kde je vysoká tráva. Tým pádom to má Amír sťažené, že ju ozaj nemôže vidieť, musí ju len hľadať pomocou čuchu. Ja som si zabudol doma píšťalku, takže budem sa snažiť napodobniť svojim piskotom. Takže Kristiánko, kde sme ju asi, tak by sme ju mali hľadať. Je to niekde medzi posedom a komínom. Medzi posedom a komínom, čiže v tomto rozpätí, hej? Amír, nohe. Tak si odnúč, fešák, sadni. Takže kamaráti, videli ste, ozaj vysoká tráva, nemohol ju vidieť, musel sa spoliehať na čuch. Teraz pôjdeme do hory a tam sa pokúsime hodiť kačku v hore. Tá už bude trošku ďalej a v hore predsa tie pachy sú trochu iné, tak uvidíme, ako sa bude tam dariť Amírovi. Takže poďme na to. Takže ideme urobiť pohodenie kačky v hore. Nech sa páči, pozrite sa, tam máme vstup do hory. Kristiánko, môžeš ísť. A my sa ideme niekde teda otočiť inde, aby Amír nevidel.
Takže ideme vyslať Amíra, ale nevieme kam. Kristiánko, kam ho máme vyslať? Je to niekde v hore. Niekde v hore, áno. Amír. Ľahni, Amír. Takže kamaráti, Amír hľadal kačku v hore a ako vidíte, podarilo sa mu aj druhýkrát nájsť kačku. Takže teraz urobíme tretíkrát za mňou a tam už urobíme na dlhšie. Takže uvidíme, ako sa bude dariť tretíkrát, na dlhšie pohodená. Poprosím Kristiána, aby urobil nejakých 100 metrov, čiže 100 krokov. Ja si zoberiem Amíra na vodítko. Poďme, Amír. Pôjdem s ním do hory, kým sa Kristiánko vráti. Takže Kristiánko, urobil si tých 100 krokov? Áno. Takže kde to máme hľadať? Medzi posedom a vysielačom. Medzi posedom a vysielačom, áno? Áno. Takže Amír k nohe.
Ješák. Výborný, áno. Lahni si. Dostaň. Takže ste videli aj tretíkrát. Mal to na tých 100 metrov. Tiež to bola vyššia tráva. A zvládol to fantasticky. A mám už len jednu výbornú správu. Pre Mareka. Marek, týmto pádom Amír túto kačičku nepotrebuje, lebo prechádza na zajaca. Takže kačičku si príď zobrať. Pozri sa, je tu. Pre teba pripravená. Pevne verím, že knedľu už máš zaobstaranú a kapustu si tiež tomu urobíš. Takže ďakujem vám krásne a vôbec sa neurazíme ani Amír za komentáre. Nech sú už pozitívne, alebo aj nejaké, ktoré by nás mali na niečo upozorniť. Takže ďakujem ešte raz. Ahojte.